Čaute ľudia. Čus. Je to druhý unboxing Pyrotechnik na rok 2016. Ekopyro, poďme na to. Tak, prvé tu máme bomb, 10 kusov. Ďalej tu máme pískajúce raketky, 4 klas. Ďalej tu máme mini Dum Bum. Tu máme Apache Warrior. Takto, sú fakt dlhé. Ďalej tu máme mix Mini Bomb a Mini Dum Bum a potom mix Viper 1, Bomb a Bomb Black. Potom tu máme dvakrát búchajúci koberec malý. Takto. Ďalej tu máme prskavky, zápalná šnúra, máme kalašníkov, 20 rán, rozpustilé fontánky, takto. Potom ďalej tu máme 3x Dum Bum, 5 kusov. No tu máme Piráty, 100 kusov. Zo sírov určite každý pozná. Ďalej tu máme Mini Bomb, 30 kusov v jednom balení, dvakrát. Potom tu máme Viper 1 a Bomb, po 20 kusov jedno. Potom tu máme Dum Bum, 5,5 gramové so zeleným svetlom, 20 kusov, fakt dobre odporúčam. Potom tu máme búchajúce kuličky, rozpustilé, búchajúce povrázky, Meteorit. Potom tu máme Mini Black Petard, takto. Potom ďalej tu máme Mini Black Petard Double. Potom tu máme Black Petard. Takéto. Ďalej tu máme delová rana. Takto. 120 decibelov má. Tak a sú tu len kompakty. Prvý kompakt je Haďák, 9 rán. Ďalší kompakt je Lumpík, 9 rán. Potom tu mám Koráb, 16 rán. Tak to bolo všetko, krabica je prázdna. Lajkujte, zdieľajte, prípadne odoberajte. Čaute. Čaute.